Raz, dva, tri, štyri, 5, number box, 6, 7, 8, 9, 10, number box, 1 a ďalšievka je 2 a ďalšievka som ja. To je 3, 5, 4, 3, 2, 1, ideme čísla, rátajte s nami, že my sme number box. Step Squady. Agent 15, pripravená na misiu. Tajná Step Squadová liga je tu. Oh, balóny zdarma. Zober si aj ty jednotka. Nie, môj balón. Toto je čas na Step Squad. Tajná Step Squadová liga je tu. Ja som Step Squad. Ideme na akciu. Prvý krok. Utekať za balónom. Všetko ide podľa plánu. Jedna Plus 2 rovná sa 3. 1, 2, 3. 3 balóny. Toto je čas na Step Squad. Tajná Step Squadová liga je tu. Ja som Step Squad, som najkrajší Step Squad. To všetci vedia. Som najlepšie číslo a najkrajšie. Prvý krok, utekať za balónmi. Krok 2, čas pedalovať. Haš, haš. Jedna Plus 2 plus 3 rovná sa 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 balónov. Toto je čas na Step Squady. Zase ako vždy. Tajná Step Squadová liga je tu. Som Step Squad. Som aspoň lepšie číslo než 6. Teraz som Step Squad 6. Prvý krok. Utekať za balónmi. Druhý krok, čas pedalovať. Tretí krok. Zobrať. Haš, haš. Sieť. Jedna Plus 2 plus 3 plus 4 rovná sa 10. Ty jeden zliv. Tak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 balónov. Toto je čas zase na Step Squad. Tajná Step Squadová liga je tu. Som Step Squad. Pekné okuliare. Je čas na akciu. Prvý krok. Utekať za balónom. Druhý krok, čas pedalovať. Tretí krok. Zobrať sieť. Štvrtý krok, stlačiť štvorec na bicykli. Haš, haš. Chyťte ich! Snažíme sa. Jedna Plus 2 plus 3 plus 4 plus 5 rovná sa 15. Tajná Step Squadová Liga je tu. Step Squady hore schodami. Step Squady dole schodami. 15? 15? Ty si 15, ty si ja? Áno, som ty. A ty si ja. Červený, oranžová, žltá, zelená a modrý balón. To som ja. Áno, viem, to si ty a ja. My sme Step Squad. 10. Ty si Step Squad. 1, 2, 3, 4. 6. Ty si Step Squad. 1, 2, 3. 3. Ty si Step Squad. 1, 2. 1. Ty si Step Squad. 1. 1. 3. 6. 10. 15. Step Squad. Squady pripravení na akciu.